nemôžeš vyhrať. Súž čaká vojna, či chceš alebo nie. To ti nemôžem dovoliť. Musíš ho zosadiť z trónu. Veľká noc prichádza. A s ňou Jason Momoa. Kráľa mala Atlantída vždy. Teraz potrebuje viac. V slovenskej premiére veľkolepého dobrodružstva. Čo je viac ako kráľ? Hrdina. Aquaman. V piatok o 20:30 v megakine Markíza.